Hudba a obraz vo filme je názov letného podujatia, ktoré sa organizuje už 13 rokov v obci Vyhne. Deti, ale aj dospelí si tu môžu vytvoriť vlastný hraný alebo animovaný film a dokonca si môžu vyskúšať prácu profesionálnych fotografov. Novinkou tohto ročníka je grafický dizajn, v ktorom sa účastníci naučia pracovať v grafickom editore. Prečo si vybral práve grafický dizajn? Zaujalo ma to a chcel som to vyskúšať, lebo som chcela skúsiť niečo nové. Tak měla jsem opravdu šikovný děti, protože toho stihli opravdu hodně. Stihli jak logo, plagát, svý logo, takže jsem z nich opravdu nadšená. Čo máš ty na svojom logu? Štetec a ceruzku a nápis týchto tvorivých dielní. Filmová chlápka, lebo sa to volá, že hudba a obraz vo filme. Má věková kategorie byla 13, 14, 15 a byli velmi kreativní. Co se týče loga, tak jsem jim jenom ukazovala, jak se třeba vytváří skici a jak mají postupovat. Ste lektorkou animovaného filmu. Ako sa vám pracovalo s účastníkmi? Pracovali jsme velmi dobře, účastníci byli velice šikovní a to mě velmi překvapilo, protože už měli zkušenosti. Děti si nejčastěji vybíraly vlastně ploškovou animaci, pracovali s barevnými papíry, které třeba dokreslovali nebo často i kombinovali techniku. Dělám vlastně klip na svoji písničku, tak to byla moje taková první seznámení s animací. Dneska v noci jsem měla noční, tak jsem to tady dělala. Už to je hotový, tak mám radost. Som hudobníčka a snažím sa, aby v tom filme ako takom mala hudba zastúpenie trošku dôležitejšie, ako zvykne bývať. Do filmov často sa dáva hudba len tak ako na také dotvorenie, tak len aby tam niečo znelo a myslím si, že v prípade detských filmov, takýchto amatérských filmov, je tá hudba veľmi dôležitá. Veľmi ma to baví táto práca a dúfam, že to ešte dlho vydrží. Toto podujatie hodnotím veľmi pozitívne, pretože naša škola sa tým odlišuje od iných základných škôl v našom okolí. Zúčastnili ste sa aj vy nejakej dielne? Áno, tento rok som sa prvýkrát zúčastnila, a to fotografickej dielne pod vedením lektora Jozefa Klimku. Učili sme sa spracovávať fotografie, tvoriť rôzne plagáty, vizitky a podobne. Využijete to v práci? Áno, využijem, pretože sa venujem fotografii, fotím rôzne školské a aj obecné akcie a takisto aj vo svojom voľnom čase. Súčasťou tvorivých dielní bol aj hraný film. V rámci hraného filmu boli vytvorené 2 filmárske tímy, z ktorých každý pracoval na vlastnom projekte. Ani večer nebola nuda. Program vyplňali mladí hudobníci, ale aj technické novinky v podobe 3D okuliarov. Počas workshopu Hudba a obraz vo filme 2016 sa vytvorilo množstvo animovaných filmov, niekoľko grafických log, fotografické experimenty v podobe vizitík, plagátov, portrétov, ale tiež 2 hrané filmy a reportáž, na ktorú sa práve pozeráte. Z penziónu na Slnečnej stráni vo Vyhniach Bronislava Trcková.